Dobrý deň. Tu je tým SVC a vy sledujete videoprehľad, v ktorom s vami zdieľame najdôležitejšie udalosti v histórii rozvoja strunovej dopravy a spoločnosti SVC za predošlé týždne. V tomto vydaní uvidíte: o technológii UEST sa hovorilo na poprednej univerzite v Bielorusku. Nové vydanie podcastu One to Sky. Inžinieri UEST Incorporated prístupili k vylepšeniu jazdných parametrov Unilightu. Nestrácajme čas a hneď prejdime k prvej udalosti. Ako oznámilo mediálne centrum UEST Incorporated, spoločnosť uskutočnila prednášku na tému dopravy UEST na Bieloruskej štátnej univerzite. Lektormi boli vedúci vedecko-výskumného oddelenia UEST Incorporated Alexej Klimkov a vedecký tajomník spoločnosti Viktor Garanin. V podcaste One to Sky odznel rozhovor o blokoch, ktoré nám prekážajú ľahko a rýchlo dosahovať ciele. Hosťom tohto vydania bola neopsychologička Snežana Ton, ktorá odhaľuje tajomstvá práce s vnútornými obmedzeniami. UEST Incorporated pokračuje v testovaní dopravno-infraštruktúrneho komplexu Unilight. Pripomíname, že v tejto fáze je Unilight uvedený do prevádzky ako nákladný dopravný systém. Prijal sa rad opatrení, aby sa jeho účel zmenil na nákladno-osobný. Všetky práce sa vykonávajú v súlade s plánom. Teraz špecialisti spoločnosti navrhujú inštaláciu bočných kolies pre koľajový elektromobil. To boli hlavné správy pre dnešok. Určite nezabudnite dať like tomuto vydaniu a zanechajte komentáre. Dovidenia.